Magazín Kreatívne Košice hovorí o tom, ako sa metropola východného Slovenska mení na centrum kultúry a kreativity. V najnovšom vydaní sa porozprávame s expertom na kreatívny priemysel Brendanom Maffettom. Predstavíme Jitku Mikulovú, úspešnú módnu návrhárku a povieme si aj o tom, aké možnosti vzdelania majú mladí nádejní kreatívci v Košiciach. Kreatívne Košice už túto nedeľu o 18:00.